Všetci vieme, že omega nenasýtené mastné kyseliny sú mimoriadne dôležité pre celkové fungovanie organizmu. Pre mozog, aj pre srsť a pre všetko ostatné u zvierat. A táto správna kombinácia je obsiahnutá v antinole. S príchodom antinolu sa potreba užívania týchto nesteroidných protizápalových liekov znížila. Výrazne znížila. Antinol môže byť používaný preventívne už od šteniat. Určite je prevenciou pre všetky vekové skupiny zvierat. A ešte jedna vec. Veľa ľudí sa pýta, ako dlho sa môže antinol podávať. Môže sa podávať po celý život. Obdobie užívania nie je obmedzené. Nejde o liečbu proti bolesti, ale jeho účinok je taký, že bolesť zmizne. To je skutočne fenomenálne. Bolečina izgine, mislim, fenomenálne.